V drsnom horskom kraji, kde sa strmé svahy Kisúc dotýkajú neba a kde rieka určuje rytmus života, sa písal rok 1841. Bola to doba, keď sa bohatstvo nemeralo digitálnymi číslami, ale vôňou čerstvej živice a dĺžkou opracovaných kmeňov stromov. Pre obyvateľov Skalitého znamenal les všetko. Bol to chlieb, bolo to teplo, ale bol to aj tovar, ktorý mohol priniesť buď zisk, alebo skazu. V tomto roku sa začal písať príbeh, ktorý neskôr zaplnil strany súdnych spisov s ťažnosťami plnými hnevu a zúfalstva. Všetko začalo sľubne. V jeden jarný deň, 28. apríla, do dediny prišli obchodníci Jakob Fischer z Hliníka a Adolf Friedler z Bytče. Boli to muži, ktorí poznali hodnotu dreva a vedeli, že na dolnej zemi sa za dobré smrekové kmene platí zlatom. Uzavreli kontrakt s miestnym gazdom a pltníkom Jánom Gregušom. Dohoda znela jasne a sľubovala zisk pre obe strany. Greguš mal dodať 34 pltí. 28 z nich už ležalo pripravených na brehu, čakajúcich na vodu, a ďalších 6 sa malo ešte len dorobiť podľa presných rozmerov. Podanie rúk spečatilo osud, ktorý nikto z nich nemohol predvídať. Prišiel máj, mesiac, kedy sa sneh z vysokých hôr mení na dravé prúdy a hladina riek stúpa. To je čas, na ktorý každý pltník čaká celý rok. Jarná voda je pre plce požehnaním. Je to diaľnica, ktorá nesie ťažké drevo ľahko ako pierko. Obchodníci Fischer a Friedler naliehali na Jána Greguša, aby využil tento moment. Videli, ako iní pltníci odrážajú svoje plavidlá od brehu a miznú v prúde smerom na juh. Ale Greguš váhal. Tvrdil, že nestihol zohnať chlapov, že ľudia nie sú zaopatrení a že vody bude ešte dosť. Májová voda odtiekla bez úžitku a brehy ostali plné dreva. Leto prinieslo ďalšiu šancu. V júli sa obloha zatiahla a dážď opäť zdvihol hladinu rieky. Bola to druhá príležitosť, ako dostať tovar k zákazníkom a peniaze do vrecka. Ale z 34 pltí sa na vodu dostalo iba biedných 8. Obchodníci začínali byť nervózni. Ich investícia ležala na suchu, zatiaľ čo čas neúprosne plynul. August priniesol len jednu jedinú odplavenú plť. Zvyšok obrovskej hromady dreva stále čakal na brehu, vystavený slnku a vetru, zatiaľ čo dni sa začínali krátiť a noci chladnúť. Potom prišiel december. Čas, kedy sa obchod a špekulácie s drevom zvyčajne končia, pretože príroda preberá svoju krutú vládu. Zima v tom roku udrela skoro a nemilosrdne. Ján Greguš sa zrazu rozhodol konať, no bolo už neskoro. Pokúsil sa odoslať 11 pltí naraz, ale rieka už nebola spojencom. Voda začala tuhnúť. Ľadové kríhy sa zarezávali do dreva a mráz zovrel rieku do pevného objatia. Plte, ktoré mali priniesť zisk, zamrzli priamo vo vode. Nebola to len smola, bola to katastrofa. Namiesto pokojného predaja dreva nastal zúfalý boj s živlom. Obchodníci museli najať zástupy miestnych chlapov, aby sekerami a hákmi vysekávali zamrznuté kmene z ľadového väzenia. Ťažké, mokré a klské drevo museli v treskúcom mraze vyťahovať späť na strmý breh. Každý jeden kus dreva bol vykúpený potom, krvou a omrznutými prstami. Náklady rástli s každou hodinou. Len samotné vyťahovanie a následné spúšťanie na jar stálo obchodníkov 11 zlatých a 15 grajciarov za každú jednu plť. Zisk sa rozplýval ako dých v mrazivom vzduchu. Zima však napáchala škody nielen na peňaženkách, ale aj na samotnom tovare. Drevo, ktoré ležalo celú zimu pod snehom a na jar doňho bil dážď, stratilo svoju krásnu svetlú farbu. Zčernelo. Stalo sa z neho drevo druhej kategórie. Keď sa ho konečne podarilo predať, cena bola zničujúca. Pôvodná hodnota tovaru, dohodnutá na 2940 zlatých, klesla. Museli ho predať len za 2645 zlatých. Strata bola obrovská,
takmer 300 zlatých len na cene dreva, nepočítajúc náklady na záchranné práce. Obchodníci Fischer a Friedler sa cítili podvedení. V ich očiach to nebola náhoda, ale čistá nedbanlivosť Jána Greguša. Spísali siahodlhú sťažnosť na slávnu Pánsku stolicu, žiadali náhradu škody, vyčítali Gregušovi každú premárnenú príležitosť, každú nezvládnutú vlnu, každý zlatý, o ktorý prišli kvôli jeho otáľaniu. Argumentovali, že tých posledných 6 pltí, ktoré podľa kontraktu ani neboli v čase podpisu hotové, nebolo vôbec v súvcoch a žiadali, aby si ich Greguš vzal späť a vrátil im 1000 zlatých. Ale každý príbeh má dve strany. Ján Greguš, stojaci pred súdom ako obžalovaný, videl situáciu úplne inak. Bránil sa, že to nebol on, kto zavinil katastrofu. Tvrdil, že obchodníci mu nezaplatili včas dohodnuté sumy, že chodil 7 alebo 8 krát pešo zo Skalitého až do Bytče a Hliníka, aby si pýtal svoje peniaze. Sťažoval sa na ušlý zisk, na stratený čas a na to, že musel zanedbať vlastné domáce hospodárstvo, zatiaľ čo márne čakal na výplatu. V jeho očiach boli títo dvaja obchodníci prefíkaní špekulanti, ktorí ho chceli zničiť a ešte od neho pýtať peniaze, ktoré nemal. Tento historický dokument, zachovaný v starých papieroch obce Skalité, nám odhaľuje viac než len účtovný spor. Ukazuje nám tvrdosť života v 19. storočí. Ukazuje nám, že obchod vtedy nebol len o podpisoch na papieri, ale o boji s nevyspytateľnou prírodou. Bol to svet, kde jedna tuhá zima mohla zničiť osud celej rodiny a kde sa spravodlivosť hľadala ťažko, pomaly a bolestivo pred panskými úradníkmi. Zatiaľ, čo rieka Kysuca dnes tečie pokojne ďalej, tento príbeh ostal zamrznutý v čase ako memento ľudskej snahy, chamtivosti a večného súboja človeka s prírodnými živlami.